No tak ľudia, pozrieme sa tu. Čo je tu? No tak start, ťukám. Evil Parkour, tu vidíte sami. A tu je. First spin is the derby for a racing. 3 Easter eggs are hide in this map. Can you find them? Dobre. Ja som ničomu neporozumela, lebo nie som dobrá v angline, ale ja tu budem pre prípad hľadať aj tlačítka, asi to som tak jedine prechopila. Nie, ľudia, pána. Dobre. Joj. Ja som zlá. Čo? Ja som nečakala. Viete, ľudia, skoro každý nie je dobrý v parkouru. To som zle spravila. Prosím, dobre. Teraz je tu. Don't mess it up, get it. Most don't mess it up. Ľudia, priznám sa vám, ale toto už som raz hrala a v jednom stageu som našla tlačítko, ale až do konca som to nehrala. Ľudia, to je hrozne ťažké, keď sú tu tie jedné bloky. Nie, pre pána. Ja som dobrá v parkouru, priznávam sa, nie som dobrá v tým parkouru. Ľudia, musím to dať. Keď teraz tak som no, ja som už, no tak tu je. It's iron, you can rare say and upload iron. OK. Tu sú skoro úplne všetky. Ale tam vidím rebríky. Ľudia. Toto dám asi na prvý pokus. Ja som sa musela poriadne rozbehnúť, ale nevadí, mám nekonečno pokusov. A keby ste niekedy chceli pokračovanie... Tam videla som tlačítko, ľudia. Tam je tlačítko. V týmto stageu som našla tlačítko. Presne v týmto. No tak, ľudia, skúsim ho kliknúť. Your phone is egg 1. No tak mám 3 eggy, musím nájsť a mám egg 1. No už chápem tej hre. Musím nájsť 3 vajíčka. A potom neviem, čo sa stane. Asi budem na konci. Dobre. Toto presne tlačítko som stiskla. Skoro by som spadla. Tak ľudia, vy ste dobrí v parkouru. Napíšte mi do komentárov, nemusíte písať. Ja vás nenutím. Ale môžete mi napísať do komentárov, či vy ste dobrí v parkouru. OK, ľudia? Môžete? Nemusíte. Lebo ja moc v parkouru nie som. Teraz som úplná núbka, lebo som posledný skoky nedorobila. Ja
som taká nubka. Tak ľudia, keď ste vy dobrí v parkouru alebo nie ste, napíšte mi do komentárov. Na prvým videu som bola s tým Vixom a keď som bola so tým Vixom a tento posral zle, cobblestone, no, nespravil zle, ale zle vykopal, no tak. To je to, viete. Som sa nerozbehla. Ľudia, vraj nejde dať like so zatvorenými očami. Skúste to. Ešte raz si to prepáčuknem. Pre prípad som to čukla. Dobre ľudia, keď toto neskočím, som nubka. No tak, is there gold in here? Gold? Gold? No tak to bude asi, tam je dajaká cedulika, potom si ju prečítam. Pochodím si aspoň v hlave. Tak ľudia, toto je hejkora. Toto je štvorblokový skok. Chápete tomu? Ja ani nie. Ale keď zarobím tento parkour, no tak neviem čo. Musím sa pozerať aspoň na tie tlačítka, či tu dajaké nie je na YouTube. Ľudia, skoro som to mala. A keď bude 10 minút, alebo 11, no tak to asi končím. Alebo keď prejdem tento level, no tak ja to končím, potom bude pokračovanie. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Dobre ľudia. Ale som nejaká zlá v tým parkouru, som sa vám priznávala. Ale ja za to nemôžem. Konečne som sa aspoň dostala. Ľudia, už je 9 minút. To časová je 9 minút. A dúfam, že sa vám toto video páči. Keď áno, dajte like. Ale nemusíte. No tak ľudia. No tak ľudia, ja už to končím. Keby ste chceli pokračovanie, napíšte mi do komentárov. Nezabudnite dať like, odber a čus.